V jednom z najbizarnejších testov, ktoré sa podľa mňa na Slovensku kedy odohral, sme porovnali Škodu 110L a Lamborghini Jalpa. Prečo sme porovnávali takto nesúrodé autá, ktoré k sebe vôbec nepasujú? Keď tie autá prišli ku nám, tak zhodou okolností trailer, ktorý ich viezol, naložil v jeden deň obidva tieto autá a tak prišla oťahovka naraz s týmito dvoma autami a ten pohľad bol tak zvláštny, že prvé, čo ma napadlo, že prečo tie autá nezobrať spolu a neotestovať ich v spoločnom teste. Takže práve sme nasadli do Lamborghini Jalpa, auto, ktoré šoféroval Rocky Balboa v slávnom filme Rocky 4. Radenie máme, jednotku máme k sebe dozadu, tak ako vo Ferrari, respektíve ako na pretekárskych autách. To práve preto, aby dvojka, trojka, ktorá je najviac používaná, bola pod sebou. Taká zaujímavosť, čo Lamborghini urobilo, aby sa človek nemýlil a aby nehádzal do spiatočky, tak je táto západka, ktorú keď si zasuniem, tak neviem dať spiatočku. Takže taká celkom šikovná vychytávka. Ideme sa kus previesť, aby sme trošku zažili ten feeling zo 70. rokov. Máme prázdnu nádrž, lebo vozidlo už pôjde do múzea hneď po tejto jazde a z bezpečnostných dôvodov je dobré, aby tam bolo čo najmenej paliva. Takže to je pre hejterov, aby nám nepísali, že nemáme na benzín. Vozidlo je extra tvrdé, ale samozrejme je o dosť mäkšie ako bol Lamborghini Countach. Vlastne Lamborghini Jalpa bola lacnejšia verzia Countachu, len s V8. Countach mal V12. Samozrejme to auto malo nižší výkon, nebolo až také rýchle, ale aj tak patrilo medzi pomerne rýchle autá. Zrýchlenie z 0 na 100 v 80. rokoch okolo 6 sekúnd bol veľmi dobrý parameter. Rozdiel ešte proti Countachu je samozrejme aj v tom, že Jalpa nemá klasické Lambo Doors, ale klasické otváranie dverí. Nemá výklopné dvere dohora, ako má Countach. Túto vychytávku inak si Lamborghini až dodnes necháva len pre 12-valcové verzie svojich modelov. Nikdy ich nemontuje do 8-valcových alebo 10-valcových aut. Spiatočku teraz potrebujeme, takže tú záklapku si dáme preč. Auto je, prirovnal by som ho k Ferrari Testarossa, čo sa týka šoférovania, aj radenia a skoro aj zrýchlenia. Countach je oveľa horšie ovládateľný a nepríjemnejší. Z auta je dobrý výhľad na všetky strany, čiže ako vôbec to nie je také hrozné ako šoférovať Diablo alebo Countach. Vyklápacie svetlá, takže všetko nám pekne funguje. Jalpu budeme dneska porovnávať nie s priamym konkurentom, ale práve s nejakým opakom potravinového reťazca, a to so Škodou 100. Zrýchlenie je relatívne dobré aj v porovnaní s modernými autami. Dáme tu kolečko a vrátime sa.
najlepšie je radiť cez medziplyn. Krajšie nám skáče tá rýchlosť do kulisy. Tá zvuková kulisa je úžasná, aj keď možno to auto nejde až tak rýchlo, ako sa zdá, tak ten pocit z tej jazdy je super. Máme tu trošku časový nesúlad, samozrejme, tá Škoda sa začala vyrábať v 69. roku, Lamborghini Alpa v 80. roku, ale samozrejme bol tam určite prienik, kedy tie autá chodili alebo jazdili po tých cestách súbežne. Škoda 110L. 110L označenie znamenalo, že sa jedná o motor 1,1 litra. Jalpa mala v tom čase 3,5 litrový V8 motor. Výkon tohto auta bol pri L-ku, bol ten výkon zvýšený oproti štandardnej Škode 100, cca 48 koní. Jalpa v tom čase mala 260 koní. Takže ten rozdiel je priepasný. Zrýchlenie Lamborghini Alpa okolo 6 sekúnd, Škoda 110 zrýchlovala na stovku, by som povedal. Hej. Ťažko je tam aj nebol to údaj, ktorý bol nejako zaujímavý. Maximálka pri Alpe bola okolo 250 km za hodinu, Škoda 110, pamätníci potvrdia, že 120 asi to bola taká rýchlosť. My sme sa ju neodvážili otestovať na túto rýchlosť. Že autičko nám zdochlo, lebo som vypol sytič a nie je zohriaté, takže tieto staré auta samozrejme ešte sytič, ktorý nám krásne nám to poskakuje. Čistá nostalgia. Volant skôr pripomína volant na lodi, ako volant v aute, ako ho poznáme. Radenie, tá páka má asi 50 cm. Ideme tu kus do kopčeka, že nám to až tak nevládze. Dobre. Sedíme v Škode 110L, v podstate v tej trošku silnejšej verzii stovky, ktorá má nejakých 48 koní. Zrýchlenie z 0 na 100 zrýchli. Maximálka, ja si myslím 130, to nebudeme testovať. Nie je to auto, ktoré by ste využili v Nemecku na diaľnici, samozrejme. Ale tento kus je veľmi zachovalý, všetko funguje, radenie je presné, vôľa vo volante, no ako pozrite sa, čo viem robiť a auto sa nepohne, ale oproti takým starým autám je to celkom, si myslím, OK. Sytič už vypnem. To auto je veľmi zachovalé a je preto v takom stave, lebo to autíčko sme kúpili od Adama Králika, tvorca legendárnej Škody Rabbit. Mal vlastne v rodine aj takúto stovku, používal ju jeho otec a preto to auto bolo v top stave, inak by sme ho ani nebrali, ako stovku sme nejako nehľadali, ale je v krásnej pastelovej farbe, takej slabosivej a máme v múzeu 1000. A zároveň sa nám podarilo kúpiť aj Octaviu, takže spravíme taký československý pavilón a všetky tri sú v tých pastelových farbách, ale pritom každá má iný odtieň, takže potom to uvidíte aj spolu. Ako je to čistá nostalgia, môj starky jeden mal 100, jeden mal 1000 a v podstate aj preto sme sa rozhodli tieto auta
dať do múzea. A 1000, ktorú máme v múzeu, tak to je tá prvá 1000 Žiabrovka. Veľmi, veľmi krásne auto, poľa dizajnové. Tá 100 išla už dizajnom trošku tak dozadu, by som povedal. Tá 1000, 603, 1000 boli nádherné auta. Tá 100, to už nie je ono. Aj keď tento model je prvý model po 1000 a má ešte niektoré prvky z 1000, ako napríklad kľúčky dverí alebo tie bočné šípky, pod ktorou jednou z nich je aj tankovanie. Počujeme tie netesnosti, ja tu normálne vidím špáru a fučí nám to, takže preto aj taký zvuk. Ale OK, ten pocit z toho auta je dobrý. Normálne by som sa nebál na ňom ísť teraz 100 km a myslím si, že by ani nebol žiadny problém. Trošku nám tam začal blikať a respektíve svietiť už olej. Treba nám ho ísť doliať. Inak zaujímavosť je, že do týchto aut, ako pre pamätníkov to nebude žiadna novinka ani nič zaujímavé, ale do týchto aut sa tankoval benzín s olovom. Teda nemôžete ísť natankovať na pumpu bežnú 95, ale musíte do nej pridať nejaké aditívum, ktoré nahradí ten olovnatý benzín. No, ja by som toto auto nechcel. Keď si odmyslím nostalgiu, tak za mňa je to auto skoro nepoužiteľné. Naozaj nemá to žiadny výkon. V kopci hrozí, že sa to zapečie hneď a vyvre vám voda. A vyzerá to pekne, ako ste stredobodom pozornosti, paradoxne s tým autom. Bol som v ňom aj v Lidli na nákup a naozaj tí ľudia to fotia. Ale ak by som si mal toto auto kúpiť ako svoje auto na nejakú zábavu víkendovú, tak do toho nejdem. Ďalší taký zaujímavý údaj je, že kým Škodoviek 110 alebo stoviek bolo vyrobených vyše milióna kusov, pri Lamborghini Alpa to bola totálne exkluzívna záležitosť, len 400 kusov, 410 na svete, čo z neho robí jedno z takých najraritnejších Lamborghini. Keď si zoberieme napríklad Countach, tých vzniklo okolo 2000 kusov, Miura vyše 1000 kusov a napríklad Diablo, ktoré všetci považujeme za veľmi exotické auto, tých bolo vyše 3000 kusov. Takže tá Alpa naozaj je také auto, ktoré málo kde uvidíte. Bola vyrábaná súbežne s Countachom. O dizajn sa zaslúžilo dizajnerské štúdio Bertone, ale ako jedno z mála aut, alebo jedno z mála Lamborghini tej doby sa nepodpísal pod jeho dizajn Marcello Gandini, ktorý nás pred pár dňami opustil vo veku 85 rokov. Vedľa máme odparkované, by som povedal, takého starého otca, alebo ak chceme starú mamu, Alpy, lebo medzi nimi bola jedna generácia ešte rozdiel a to bolo Urako. Aj Urako, aj Jaramu, aj Miuru, aj Countach, všetky tieto autá navrhol Marcello Gandini. Takže toto je jediné Lamborghini z toho obdobia, pod ktorého dizajn sa nepodpísal tento v podstate geniálny dizajner. Vedľa Škody 100 máme Škodu Octavia, ktorá je v podstate starou mamou zase Škody 100, lebo generačne nám tam chýba medzi nimi 1000. Takže máme to tak na preskočku a je zaujímavé si tie auta porovnať. Teraz okolo išiel taký náhodný návštevník múzea a vraví, že tie autá sú úplne iné, že absolútne k sebe nepasujú. A práve preto sme to urobili tak, ako sme to urobili a porovnávame neporovnateľné. Keď sa nám už podarilo dať dokopy takto 4 autá, 2 Lamborghini a dve tie Škodovky, tak aspoň pár informácií základných aj o tých dvoch autách, o ktorých sme zatiaľ nehovorili. Škoda Octavia cca 40 koní, vyrobených bolo tiež niekoľko 100 000 kusov. Naproti tomu Jarama, dokonca auto, ktoré tu stojí, Jarama, ktorú máme my v múzeu, je verzia S, alebo nazývaná aj GTS, ktorá mala zvýšený výkon. A týchto aut bolo vyrobených iba, myslím, 156 kusov.
Takže je to ešte v podstate raritnejšie Lamborghini ako tá Jalpa. Mala 12-valcový 4-litrový motor, presnejšie 3,9 aj nejaké drobné, 12 valcov, kdežto Jalpa mala 8 valcov. Ale výkon už v tej dobe, v 70. rokoch, na začiatku 70. rokov, Jarama mala výkon 365 koní, čiže naozaj úctyhodný výkon na 71. rok, kedy sa začalo robiť to GTS-ko. Vidíme pri Jarame, ešte nevidíme klasické vyklápacie svetla, ale tie svetlá sa vyklápajú alebo zaklápajú smerom nadol. My ich teraz mechanicky dávame, ale samozrejme elektronicky sú ovládateľné. Takže autička máme rozmiestené v múzeu tam, kam patria. Môžete si ich pozrieť každý deň od 9. do 8. pondelok až nedeľa vrátane víkendu sviatkov a určite ich uvidíte aj na našich akciách. Solarcar Festival na Agrokomplexe Nitra, ktorý bude z najväčších autošov, aká tu kedy bola, a taktiež na zraze talianskych automobilov, ktorý sa uskutoční v júni, a na zraze Made in Czechoslovakia, ktorý bude určite plný nostalgie a krásnych škodoviek, taktier, jav a tak ďalej. Určite nám dajte odber na Dabred TV. Nezabudnite nás sledovať na sociálnych sieťach, ako je TikTok, Instagram, Facebook, Dabred Cars. A ak máte nejaký nápad na zaujímavý test, či už bizarný alebo seriózny, s autami, ktoré v múzeu máme, tak určite píšte do komentov.